Dobrý deň. 40 rokov kade-tade po celej krajine viselo heslo Proletári všetkých krajín, spojte sa. Tribúny boli ovešané absurdnými heslami, ako že plán sa plní na 120% a že strana je rozum, česť a svedomie našej doby. Po pomaly 40 rokoch demokracie sme dospeli do rovnakého bodu. Heslo, ako vláda chce zatočiť s maržami obchodných reťazcov a znížiť ceny potravín v dobe trhovej ekonomiky s nadnárodnými obchodnými reťazcami, je presne ako to o plnení plánu na 120%. Nezmyselné heslá visiace na billboardoch nás už nepresvedčia. Dnešní tribúni ľudu hodiny v parlamente, v televíznych diskusiách či na sociálnych sieťach prednášajú úvahy, reči pre reči, osočovanie, nepodložené fakty. Po takmer 40 rokoch demokracie nás presviečajú o svojej pravde a čo je horšie, čoraz viac o nás rozhodujú ľudia, ktorým by sme nemali venovať žiadnu pozornosť. Tak ako sa bavia v parlamente či diskusiách, pred kamerami sa 99% národa v bežnom živote nerozpráva. Opozícia sa teraz teší, ako to po vzore Petra Maďara ukáže Ficovi. Lenže poprvé, Peter Maďar je nacionalista, ktorý s viac ako 50% získal ústavnú väčšinu, kým progresívno-sociálna demokratická koalícia s 1% je mimo parlamentu. Budúci maďarský premiér odmieta migráciu, kvôli energetickým záujmom sa bude rozprávať s Putinom. Nepredstaviteľná retorika pre našich zavzdušnených opozičných lídrov. Maďar kašľal na prázdne heslá, kašľal na to, že vyšiel od Orbána, napálil to sebavedomo a uveriteľne a vyšlo to. Lebo maďarská spoločnosť, rovnako ako tá naša, už má prázdnych hesiel a nezmyslov plný klobúk. Nemastná, neslaná maďarská opozícia v predošlých voľbách v 22. pospájala demokratické sily do širokého bloku a výsledkom bola ich drvivá porážka a ústavná väčšina Orbána. U nás nesúrodý blok konzervatívneho KDH, liberálnej SAS a progresívneho PS zubami nechtami pretláča do parlamentu demokratov. Ak by takýto nefungujúci recept opakovali Maďari, dnes by bol Orbán možno znovu premiérom. Pochopte, opozícia, nevyhralo spájanie ani trápny a nemiestny marketing, ako ste predviedli na Deň narcisov tento týždeň. Vyhral dravý politik, ktorý súpera porazil jeho vlastnými zbraňami. Žiadna médiami či mimovládkami pretláčaná chránená bábika. Žiadne kalkuly a reči o spájaní demokratických síl. Aj preto nám vládne Smer, ktorý sa označuje za antifašistickú stranu, no uvažuje, že na prešovského župana podporí Mazureka. Politika, ktorého jasne zadefinovali Američania aj Briti a odmietli mu vstup a Londýn či Washington si môže akurát prejsť prstom po mape. Opozícia a výsledky maďarských volieb nie sú pre vás príkladom, sú vážnym upozornením. Heslo Proletári všetkých krajín, spojte sa, jedného dňa jednoducho prestalo fungovať. Heslo nesúrodé opozičné strany papierovo spojte sa má zafungovať? Vítajte v politike.